Tak začal som včeláriť vo veku 11-12 rokov. Najprv som sa staral o drobné hospodárske zvieratá a ja som zvlášť sa venoval chovu holubov. Ale títo ma pochopiteľne neuspokojovali, lebo som v podstate túto problematiku vyčerpal a bolo treba niečo viac. No a tretí sused, ktorý mal v záhrade včielky, ma doviedol do záhrady, hovorí, toto je vec, toto je záujem, ktorý nezvládne za celý ľudský život. Bola to pre mňa výzva a je to pravda. Najväčším nepriateľom včiel je človek. Tou organizáciou života na Zemi robí ťažké podmienky pre včely. A ja ako včelár musím povedať, že tiež som svojím spôsobom nepriateľ včiel. To včelstvo, keď sa rozoberiem, tak ono v ten deň najmenej polovičku pracovnej doby, keď to spravím ráno, musí sa prispôsobiť na tie zmeny, ktoré som tam vykonal, spravil. Včielky nás ľudí nepotrebujú, ale my keď chceme ich prácu, ich pomoc, keď chceme tú pridanú hodnotu od toho včelstva, tak my sa im musíme venovať. A zvlášť, keď sme im teraz v tej prírode vytvorili mnoho a mnoho ťažkostí, ktoré skracujú včielkam život. Není sú identifikovateľné obdobia ročné, jar, leto, jeseň, zima. Často nás prekvapí veľmi teplá zima, nevhodné jarné počasie alebo veľmi horúce leto. Tá zmena klímy, tá je spôsobená zasa necitlivým prístupom človeka, najmä v niektorých krajinách, ktoré zvlášť sú bezohľadné k tomu Kjótskému protokolu, k tomu dohovoru o emisiách a podobne. Veľmi dôležité ťažkosti, ktoré včelstvo má, je prítomnosť veľkého množstva predátorov, ktoré stratilo svoj prirodzený zdroj obživy. Celý kolorit spevavcov, lastovičky, vrabce, čajky sa naučili na včely, nevynímajúc medveďa, kunu, lasicu, hada a sršno. Títo predátori už majú včiely ako nevyhnutnú obživu pre svoj život. Ďalším významným problémom vo včelárstve je používanie chemických ochranných prostriedkov. Najväčšie ťažkosti máme s prípravkami na báze neonikotinoidov, neurotoxínov, či už je to kalypso, biskája. To sú prostriedky, o ktorých poľnohospodári ani nemajú informáciu pravdivú, jak to je škodlivé pre včely. Aj keď ten dospelý jedinec prežije to pôsobenie tých chemických prostriedkov, tak tie vývojové štádia včiel sú ešte mnohokrát citlivejšie ako dospelý jedinec a tí odchádzajú. Ďalšia ťažkosť je, že včielky majú svoje choroby. Keď prv sme sa stretali s nejakou nozémou, s nejakou červienkou, veľmi vzdialený bol mor plodu a hniloba plodu. Posledných 30-40 rokov tu máme veľký výskyt klieštika včelieho varu a Jakobsony, ktorý prišiel zo včely indickej. V súčasnej dobe, keď sa pýtate na nákazy plodu, tak táto nákaza má narastajúci trend na Slovensku a najmä v Čechách. Včielky strácajú tú prirodzenú imunitu, ktorú majú. Na tú pôsobia na ne negatívne práve tá poľnohospodárska výroba, monokultúry, ktoré sú. Veď zoberte, tá repka býva v jej doba kvitnutia, najmä v takých Čechách už býva 2 mesiace. A to je výrazne silné krytie chemikáliami. Stále je to len tá monokultúra. Včely už nemajú inú možnosť, nemajú čo zbierať, nemajú tú rozmanitosť potravy. V súčasnej dobe opäť sa snažíme prekonať nevhodnú výživu včelstiev cez rafinovaný cukor.
Boli sme 10 ročia vedení k tomu, že cukor je najvhodnejší na zimovanie včelstiev. Dneska predsa vieme, že ten cukor, ako je zlý a nevhodný pre nás, pre ľudí, že to je z pohľadu zdravej výživy biely jed, že je 14-krát ťažšie straviteľný napríklad ako kvetový med, 10-krát ťažšie straviteľný ako medovicový med. No podobne je to u včielkách. Keď im dávame túto náhradu za odobraný med vo forme cukru, tak tá včielka jednak ho musí veľkým úsilím za pomoci enzymov rozštiepiť na jednoduché cukry, ale čo je ďalej dôležité, v takomto produkte nemá nič cenné, ktoré by jej posilňovalo jej imunitu. Každá rastlina má svoju odolnosť, imunitu. Práve týmto génovým inžinierstvom je jedným génom proti žravému hmyzu zvýšená 60-násobne tá odolnosť tejto rastliny. Ďalším génom je zvýšená odolnosť rastliny proti molici kukuričnej. Ďalej je tam ďalší gen dávaný proti Roundupu, ktorý zdánlivo zjednodušuje tú poľnohospodárskú výrobu, to ošetrovanie, že keď je v poraste nejaká zelina, prebehne sa tento porast totálnym herbicídom, Roundupom a všetko je v poriadku. Ale dôsledky používania geneticky modifikovaných organizmov sú veľmi tvrdé pre prírodu. Z Južnej Ameriky a z Ameriky Severnej sú skúsenosti po viacročnom opakovanom oseve týchto modifikovaných rastlín. Zostáva zem mŕtvá, oglejená, nefunkčná, ťažko spracovávateľná. Žiadne včely, žiadna iná vegetácia, pochopiteľné ani vtáky, nič. Čiže aká je to príroda. A práve našu krásnu prírodu, ktorej sme účastní dneska, toto začne veľmi tvrdo meniť. Napríklad dneska sa neprítomnosť včiel, nedostatok včiel nahrádza tým, že školopovinné deti chodia do sadu a robia opeľovanie. Veď taká trieda 30 členná nespraví toľko práce, čo jedna včielka. A ten úl uvoľní do prírody 20-30 tisíc na jari, skoro na jari a neskôršie ešte viacej. Včelstvo vo svojej organizácii má veľa a veľa výnimočných vecí. Orientuje sa podľa slnka. Aj keď není vidieť, včelstvo nemá problém, vie, kde to slnko je, pohybuje sa ďalej doplňujúco podľa magnetických siločiar. Zalietavajú až na vzdialenosť 10-12 kilometrov, čiže majú veľký rádius, v ktorom včelstvo pôsobí. Včielka zhruba 2 týždne pracuje v úli, v tom priestore vnútornom, kde vykonáva od toho svojho vyliahnutia, upratovanie, potom zahustuje nektár, spracováva včelí pel, produkuje materskú kašičku, krmí matku kráľovnu a larválne štádia plodu, ďalej stavá plásty, začína strážiť svoj priestor úlový, prináša vodu a stáva sa lietavku. No čo by začínajúci včelár mal tak byť? Predovšetkým by si mal na sebe vyskúšať tú alergiu proti pichnutiu včelím žihadlom, čiže proti pichnutiu včelov. Ďalej, aby bol pokojný v prítomnosti včelstiev, aby nejako nepanikáril. Vedel dobre pozorovať tie včielky, bol pokojný pri práci s nima. Dneska je dôležité aj vytvoriť si taký prehľad a obzor. Včielky, pevne verím, že prežijú aj tieto súčasné zmeny, veď to by bol zánik života na Zemi, veď predsa keby neboli včely, veľmi skoro by nám začala kolabovať flóra následné, čiže kvetenstvo a rastlinstvo Zeme, následne by živočíšna sféra odchádzala a to všetko by mal veľmi rýchly dosah na nás, na ľudí. Ale pevne verím, že ľudstvo sa zastaví na tejto ceste, že nájde cestu, otočí sa, to zmýšľanie musí byť pre prospech včiel. Keď ľudia budú vedieť viac a viac, budú rozmýšľať nad tými včelami, nad tú spojitosť, nad tými zdravými potravinami. A verte, od včiel, ktorý produkt si zoberete, každý je dobrý. Teraz som si postažoval, ale zasa
by som vám pekné optimistické veci pohovoril. Je ich takisto veľa. To keby ste si otvorili tak by ste celkom na celkom iné myšlienky prišli.